Milí priatelia, pozývam vás vstúpiť do príbehu svätého Patrika, ktorý je považovaný za apoštola Írska. Svätý Patrik sa narodil okolo roku 385 v dnešnom Anglicku v rodine dôstojníka rímskej jazdy. Mladosť prežil bezstarostným životom, bez vzťahu s Bohom, napriek tomu, že jeho otec bol diakonom a jeho starý otec dokonca kňazom. Ako 16-ročného ho však uniesli piráti. Bol predaný do otroctva a 6 rokov prežil v Írsku ako pastier u šlachtica a druida, ktorý sa volal Milga. V čase svojho otroctva prežil obrátenie. Zotročenie chápal ako trest za svoje hriechy a prežil ho v modlitbách k Bohu. V tom čase bolo Írsko pod vládou keltských druidov a pohanov. Ľudia uctievali prírodu, stromy, kamene, oheň, oslavovali príchod ročných období. Viedli ich k tomu pohanskí kňazi, druidi. Patrik sa počas svojho otroctva obracal k Bohu a vo svojich spomienkach s názvom Spoveď napísal: Stále viac a viac som cítil Božiu lásku. Moja bázeň pred Bohom, môj rast vo viere, duch, ktorý sa vo mne prebudzal. Počas noci a dní som sa modlil stovky modlitieb. Celý ten čas, čo som zotrvával v lese, v horách, prebudzal som sa pred svítaním, v snehu, v ľadovej zime. Necítil som sa ani chorý, ani zlenivený, pretože teraz viem, že duša vo mne po celý čas horela. Po 6 rokoch mal svätý Patrik sen, v ktorom mu Boh ukázal loď, ktorá ho mala odviesť z otroctva. Svätý Patrik volanie vypočul a vybral sa na vzdialené pobrežné miesto, kde predtým nikdy nebol. A tam ho naozaj čakala loď s námorníkmi a s napnutými plachtami pripravená vyplávať. Niekoľko rokov po svojej záchrane sa Patrik vybral do dnešného Francúzska, kde 15 rokov študoval, najskôr ako mních a neskôr kňaz. Nejaký čas prežil u svätého Jána Kasiána, neskôr študoval v Ozer u svätého Germána. Nakoniec bol ako 45-ročný vysvetený za biskupa. V tom čase vo svojich pamätiach napísal: Mal som opäť sen a v tom sne som videl prichádzajúceho muža, pochádzajúceho z Írska. Jeho meno bolo Victorius, teda víťazný, a prinášal veľa listov a jeden z nich mi dal. Nadpis listu znel: Hlas Írska. Ako som list začal čítať, počul som hlas ľudí, ktorí boli v blízkosti lesa Fokult, ktorý sa nachádza pri západnom mori, a títo ľudia kričali akoby jedným hlasom: Prosíme ťa, svätý Boží chlapec, prídi a kráčaj medzi nami. Na podne tejto vízie, prijatej v sne, sa Patrik v roku 432 ako misionár vylodil v Írsku. I hneď po vylodení v Írsku stretáva keltského kráľa, ktorý sa pokúša Patrika zabiť. Hneď potom, čo zistil, že prišiel na jeho územie kázať evanjelium a ohlasovať Ježiša Krista. Keltský král zdvihol Patrika pomocou svojich ramien a chcel zasadiť Patrikovi smrteľný úder, ale nemohol. Kráľové ramená sa zázračne prestali hýbať. Potom, čo sa král vo svojom vnútri rozhodol, že Patrikovi neublíži, jeho ramená sa opäť uvoľnili. Patrik sa na to vydal k svojmu bývalému otrokárovi Milgovi, ktorého sa mu podarilo priviesť k nasledovaniu Ježiša. Postupne pomocou znamení a zázrakov priviedol k viere v Ježiša Krista viacerých šlachticov. Pokúšal sa priviesť k viere aj kráľa Laugaritia. Počas pohanskej oslavy začiatku jary a napriek zákazu kráľa Laugaritia, Patrik na Bielu sobotu zapálil veľkonočný oheň a vyvolal tým hnev panovníka, ktorý dal rozkaz ho zabiť. Lenže Patrik po modlitbe, dnes nazývanej pancier svätého Patrika, unikol z obklúčenia a vďaka tejto vrúcnej modlitbe a Božej milosti odolal aj všetkým ďalším pokusom o jeho zabitie. Traduje sa, že svätý Patrik prerušil pohanskú oslavu začiatku jary. Všetky ohne boli uhasené a ľudia čakali na kráľa, aby vzkriesil oheň, ktorý si ľudia odnesú domov. Patrik narušil sviatok tým, že zapálil ako prvý veľkonočný oheň. Druidi sa rozhnevali a chceli ho zabiť. Ľudu tvrdili, že ak tento oheň neuhasia, hneď v tú noc bude horieť a oslavovať kráľovskú moc na veky. Nedokázali však prevládnuť nad svätým ohňom.
Keltskí kňazi, druidi, bojovali proti Patrikovi za pomoci mágie a čarov. Patrik však vždy Božou milosťou víťazil nad ich temnými nástrahami. Keď král Laugaritio videl na vlastné oči znamenia a divy, ktoré Boh robil prostredníctvom Patrika, rozhodol sa, že sa stane kresťanom a dá sa pokrstiť. Po nejakom čase však prichádza v Írsku k zbure, pretože časť ľudí, poštvaná tradičnými keltskými kňazmi druidmi, žiadala kráľa o vyhnanie Patrika a jeho učeníkov. Kráľ v snahe zabrániť krvi prelievaniu zorganizuje na vrchu Tara akýsi boží súd, súboj Patrika s druidmi, ktorý má rozhodnúť, kto je mocnejší a pravý boh. Patrikov boh alebo keltské božstva a druidská mágia. Druidi pomocou ich mágie pred prítomným ľudom spôsobili, aby snežilo. Ale Patrik znamením kríža okamžite fujavicu zastavil. Druidi čarovaním spôsobili, že zrazu cez deň zavládla tma, ale Patrik modlitbou k Bohu privolal slnko. Druidi spôsobili, že sa na nedalekom vrchu vznietil les. Patrik modlitbou k Bohu privolal mrak a dáž z neho požiar uhasil. Pred zhromaždeným ľudom prišlo na rozhodujúcu skúšku ohňom. Skúška bola o tom, že kto nezhorí v drevenej chatrči v ohni, ten slúži pravému Bohu. Zapálili drevenú chatrč zo suchých konárov, do ktorej si sadol Patrikov učeník. Ale na prekvapenie všetkých, Patrikovmu učeníkovi oheň neublížil, aj keď drevo chatrče šľahalo veľké plamene. Patrikovho učeníka oheň zázračne nestrávil. Keď to videl najvyšší kňaz druidov, sadol si do chatrče z čerstvých zelených vetiev, chatrč zapálili, avšak oheň ho strávil a on uhorel. Výsledkom tejto verejnej výzvy bolo, že väčšina írov a aj väčšina druidov sa nechala následne pokrstiť a prijali vieru v Ježiša Krista. Patrik žil v chudobe a zasvetil svoj život ohlasovaniu evanjelia, čo ho stálo veľa námahy a utrpenia. Boh pozval Patrika k 40-dňovému postu. Ku koncu postu, ktorý trávil na hore, zaútočilo na Patrika veľké množstvo jedovatých hadov. Patrik sa modlil a s Božou mocou naháňal a vyhnal jedovatých hadov z Írska. V Írsku dodnes nie sú jedovaté hady. Pri ohlasovaní evanjelia používal prirovnanie trojlistku, ktorý vysvetľoval tajomstvo Najsvätejšej Trojice, teda jedného Boha v troch osobách, Otca, Syna a Ducha Svätého. Obrazu trojlistku ľudia rozumeli a celé kráľovstva sa aj na základe toho obrazu obracali k viere Ježíša Krista, ku kresťanstvu. Boh činil prostredníctvom Patrika veľké divy a zázraky. Patrik sa modlil za slepých, chromých, hluchých, nemých, šialených, trpiacich leprov, trpiacich epilepsiou a za všetkých, ktorí trpeli akoukoľvek chorobou. A Boh ich Patrikovou modlitbou v mene Najsvätejšej Trojice uzdravoval do ich plného zdravia. Pred prítomnými ľuďmi dorastali chýbajúce končatiny alebo pokrútené končatiny sa naprávali. Je zaznamenané, že na Patrikovú modlitbu k Bohu boli najmenej 33 ľudia vzkriesení z mŕtvych. Niektorí z nich boli dokonca mnoho rokov pochovaní v zemi a povstali z hrobu ako úplne zdraví. V jednom prípade zomreli dve dcery dublinského kráľa a kráľ, ktorý počul o Patrikových zázračných schopnostiach, ho povolal. Kráľ slúbil Patrikovi, že ak dokáže priviesť jeho dievčatá späť k životu, stane sa kresťanom. Patrik vzal ruky mŕtvych dievčat a modlil sa k Bohu. Náhle sa pohrebná komora naplnila svetlom a dievčatá vstali z mŕtvych. Keď uvidel kráľ svoje dcery živé, dal sa pokrstiť. Jeden z prvých zázrakov sa stal pri Patrikovom krste, keď k nemu prišiel slepý muž menom Gormus. Mal sen, že ho Patrik dokáže vyliečiť. Držiac malého Patrika za ruku, urobil na zemi znamenie kríža a zrazu vypukol zo zeme prámen čerstvej vody. Gormus si umyl oči vodou a jeho zrak bol okamžite obnovený. Jedného dňa zlodej ukradol kozu patriacu Patrikovi a zjedol ju. Bol obvinený, no poprel to, až kým sa z jeho brucha nezačal ozývať zvuk zjedenej kozy. Potom mužovi vyrástla na tvári brada kozy. Aj takéto smiešne divy sa diali. Patrik počas svojho života neustále zažíval pokusy o zabitie, upálenie, utopenie, urieknutie či prekliatie. Ale Boh mu dal vo všetkom zvíťaziť na Božú slávu. Patrik vo svojich spomienkach s názvom Spoveď napísal: Nebol som hodný takej veľkej milosti, ktorá sa dotkla celého národa.
Pokrstil som v Pánovom mene tisíce ľudí. Mnoho ľudí bolo cezo mňa uzdravený vo vzťahu k Bohu. Pán dal mne biednému činiť zázraky medzi barbarskými ľuďmi, ktoré činil medzi veľkými apoštolmi a ja som ich činil v mene Ježíša Krista. Kriesil som mŕtvych, ktorí boli mnoho rokov v hroboch. Len nech si nikto nemyslí, že som bol dokonalý mužom. To nie. Som hriešnikom, ktorého si len Pán použil na svoje dielo. Počas svojho života osobne pokrstil približne 120 tisíc Írov. Založil viac ako 300 kostolov a veľa kláštorov. Svätý Patrik zomrel prirodzenou smrťou ako 76-ročný a jeho hrob je v meste Downpatrick, ktoré je v blízkosti Belfastu. Okamžite sa stal putnickým miestom. Každý rok 17. marca Íri oslavujú deň svätého Patrika formou pochodov, festivalov, zelených odevov alebo trojlistkov. Posolstvo svätého Patrika je: oddaj svoj život Bohu Najsvätejšej Trojici a získaš poklad, ktorý ti pretrvá do večnosti. Pozývam vás k modlitbe tzv. Pancieru svätého Patrika. Obliekam si dnes Božiu výzbroj a prosím, nech ma sprevádza veľká moc vzývania Najsvätejšej Trojice. Verím v jedného Boha v troch osobách, stvoriteľa neba i zeme. Obliekam si dnes Božiu výzbroj a prosím, nech ma sprevádza moc Kristovho vtelenia a krstu. Moc jeho ukrižovania, smrti a pochovania. Moc jeho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia. Moc jeho príchodu v deň posledného súdu. Obliekam si dnes Božiu výzbroj a prosím, nech ma sprevádza moc lásky serafínov, poslušnosti anielov, nádej na vzkriesenie a život večný. Moc modlitie patriarchov, predpovedí prorokov, kázaní apoštolov, viery vyznávačov, čistoty svätých panien, moc skutkov spravodlivých ľudí. Obliekam si dnes Božiu výzbroj a prosím, nech mi neuškodí, ale pomáha sila neba, svetlo slnka, jas mesiaca, nádhera ohňa, žiara blesku, prúdkosť vetra, hlbokosť mora, pevnosť zeme, tvrdosť skál. Obliekam si dnes Božiu výzbroj a prosím, Božia sila nech ma sprevádza, Božia moc nech ma drží, Božia múdrosť nech ma učí, Božie oko nech bdie nado mnou, Božie ucho nech ma počúva, Božie slovo nech mi dáva hovoriť, Božia ruka nech ma vedie, Božia cesta nech sa predostiera predo mnou, Boží štít nech ma kryje, Boh nech je mojim útočiskom a ochranou pred osidlami démonov, pred zvodmi vášni, pred žiadostivosťou, pred každým, kto mi zamýšľa ublížiť, či zďaleka, či zblízka, či málo, alebo veľa. Dnes vzývam všetky tieto moci proti každej nepriateľskej nemilosrdnej sile, ktorá môže ublížiť môjmu telu a mojej duši, proti zaklínaniu falošných prorokov, proti temnému zákonu pohanstva, proti falošnému učeniu blúdarstva, proti zradnosti modloslúžobníctva, proti čarovaniu druidov, čarodejníkov, okultistov, ezoterikov, mágov, vešcov, špiritistov, satanistov, psychotronikov, zloprajníkov, ohováračov a podvodníkov, proti všetkému, čo ničí a spútava dušu i telo človeka. Kristus, nech ma chráni pred každou otravou, pred ohňom, pred utopením, pred smrteľným zranením, aby som mohol prijať hojnú odmenu. Kristus so mnou, Kristus predo mnou, Kristus za mnou, Kristus vo mne, Kristus podo mnou, Kristus nado mnou, Kristus po mojej pravici, Kristus po mojej ľavici, Kristus v dome, Kristus na voze, Kristus na lodi, Kristus keď si líham, Kristus keď si sadám, Kristus keď vstávam, Kristus v srdci každého, kto na mňa myslí, Kristus v ústach každého, kto ku mne hovorí, Kristus v každom oku, ktoré ma vidí, Kristus v každom uchu, ktoré ma počuje. Pán je moje svetlo a moja spása, koho sa mám báť? Pán je ochranca môjho života, pred kým sa mám strachovať? Kristus je moja spása, nech je Tvoja pomoc, o Pane, neustále s nami. Obliekam si dnes Božiu výzbroj a prosím,
Nech ma sprevádza veľká moc vzývania aj Svätejšej Trojice. Verím v jedného Boha v troch osobách, Stvoriteľa neba i zeme. Amen.